Romeo. Romeo, poď sem. Čo chcete odo mňa? Musím ťa odovzdať spravodlivosť. Nie, to neurobíš! To by bolo podle neľudské. Neurobil som nič zlého. Viem, iba si klamal Júlii, ľuďom, miliónom ľudí. Bola to jediná cesta. Prijal som ruku, ktorá nám ponúka slobodu. Chceš povedať, že si to urobil preto, aby si zachránil iných? Áno. Nie, klameš. Urobil si to pre svoju ctižiadosť. Priznaj sa, Romeo. Priznaj! Rozumiem vám. Chcete, aby som sa priznal, aby som oľutoval svoj skutok? Nie. Ja mám pravdu. Tento stav dlho nepotrvá. Vojna bude. Musí byť. Aby som sa mohol vrátiť domov. Aby zas bola sloboda. Myslíš, že ťa pustím? Že ti dovolím odísť? Tu zostaneš. Rozumiem vám. Povedzte rovno. Chcete ma rade odsúdiť, zavraždiť, potupne odpraviť. Čo? Ty vravíš o potupe? Pozri! Tu je pozostatok potupy. Pozostatok po tých, ktorým si pomáhal ty, čo vraždili svoje obete. A to ty nazývaš počestnou smrťou. Nevedel som, čo sa robí. Nevedel som. Nevedel, nechcel si vedieť. Namýšľal si, že hrdinstvom je to, čo páchajú. Áno, bolo to už dávno. Mohlo by sa aj odpustiť, ale ty chceš novú vojnu. Smrť miliónov, aby si mohol vládnuť. A to ty nazývaš slobodou. Nie, Romeo. Máš len jediné východisko. Aké? Posledné. Čestné. Urob, čo si spravil cestou. O čom to hovoríte? To ťa nepostrelila stráž. Sám si sa postrelil. Nie, to nie je pravda. Áno, chcel vyrásť v tvojich očiach na hrdinu a riskovať istú smrť pre teba, aby si ťa znovu získal. Ber, Romeo. Je v nej posledná guľka. S Bohom, Júlia. Nie! Urob, čo to chceš, Rome? Poď rýchlo! Zadržte ich! Lhal si do poslednej chvíli. Romeo! Zabila si ho. Pre teba, dieťa moje. Ty nie si moja matka. Ty si vrah. Preklínam ťa. Posmievaš sa, milý Tenebro. Robíš to už milióny rokov. A nikdy nebudeš robiť nič iné. Hoci ťa to bolí, lebo to, čo sa zračí na tvojej tvári, nie je úsmev, ale krč, ktorý ťa sužuje. Nič to, prezident. Mrzí vás, že človek radšej imituje moju grimasu, než váš ušľachtilý výzor? Mýliš sa, priateľu. Človek ešte vždy radšej upiera svoj zrak ku hviezdam, než na čierny priestor, ktorý je medzi nimi. Ešte vždy má radšej vieru, nádej a poriadok, ako pochybnosť, ničotu a zmetok. Nebude to už dlho trvať, excelencia. Postačí vás raz diskreditovať, podlomiť vašu autoritu, vyvrátiť mýtus vašej neomylnosti, raz vás postaviť pred problém, ktorý nevyriešite a bude po slávnom poriadku, na ktorom sa zakladá celá vaša sústava.